Čo viete, vítam novou videa, no a dneska si zahrajeme Brawl Stars, no a dneska budeme pušovať Mac z 5. ranku na 10. Ako som hovoril u videa, to videl Push Berryho na 10. rank, tak vedel, že som hovoril, že budem pušovať ešte Mac a Bibi. Bibi sa pozrieme v ďalšom videu na push, ale dneska sa budeme sústrediť na Mac. Nám sa začala hra a dúfam, že nám to pôjde. Mac som veľmi chcel. Možno niektorí viete, keď som hovoril v tom videu Push Berryho. A tam som hovoril, že som veľmi chcel Mac a konečne som ju mal. Tam máme Broka, ešte taký jeden vysnený brawler je Kit, ale to získam. Tam máme, som použil lutinu úplne zbytočne. Tak ja sa idem asi schovať, lebo môj teammate práve nežije, hej? A stále zostáva 5 tímov, takže to bude napínavé, tak môj teammate is back a my ideme ďalej fajtiť. Tam máme, neviem čo, a tam som dával Barleyho, ok. Môj kamarát vyfajtil Mr. P. Nice, dobre. A tam máme Shutdown, dal som Piper a tam máme ešte Ember, to je tiež legendary brawler. Ember má docela pekne ničí, nice, 1100 životov dole. Ona si počka, dokým teammate sa jej vráti. Viktor, zdrhaj. Dobre, tá Piper vyskočila, to nás trošku zachránilo. Viktor tam má 3 power cuby, ok. No, dobre, čaká na mňa. Tak a teraz si užijem Piperinku, poď sem, kráska. Tak, nice. Si robíš srandu? Ale dobre, Ember. Dobre, ja použijem ultinu, keď je v tej guličke, ale nice, vyhrali sme plus 10 a máme 6. rank. Ok, bol stria z pohárikov. Bamba. Hral som, máme 7. rank, bohužiaľ teraz sme dostali 0, ale poriad lepšie než minus. Mám 90. Tak chcel som povedať, že mám 94 pohárikov, ale odohral som nejaké hry a máme už 9. rank na Mac. A teraz nám zostáva, dali sme play, lebo chvíľku Viktor niečo musel urobiť. No a chcel som povedať, že nám zostáva 15 pohárikov na to, aby sme splnili tento cieľ tohto videa. Takže nám začína hra a dúfam, že to bude paráda. Takže ideme si rovno pre prvú power cube v tejto hre. Tam máme Byrona, alebo neviem, ako sa volá presne, ale Lily, ok. Dáme Lily. Tam máme ešte Karla do prčíta. Tu máme Chestera. Baseballko, ty vole. MZ som dal na jednu ranu baseballkou a normálne s ňou bolo, viete čo. Neviem, či teraz už nesplníme po tejto hre to, či som sa neplietol, lebo viete, ja toto video dabujem a niekedy sa môžem splieť, ako to rýchlo striham. Tam máme Bibi, ok. Čo to tam máme, ok. MZ, ok. Dáme Bibi do prčíc. Nice, dali sme MZ, ale Bibi ja potrebujem, aby sme eliminovali jeden tým. Tam máme Chestera, ok. Mali sme tak nakoniec som zistil, že mali sme viac pohárikov než 135. Teda hej, 135, veď to je 5 pohárikov potom, aha, tak ja som pekný popletoš. 5 pohárikov nám zostáva, teda sa ospravedlňujem, čo som povedal tam na začiatku tejto hry. Dali ma, ale Tobias. Bombička, vyhrali sme
cieľ splnený, máme 10. rang a z tohto videa by to bolo všetko a zase v ďalšieho videa začal čus.